Poznáte ten pocit, keď sú vaše nohy večer také ťažké, ako by boli z olova? Alebo keď sa v noci zobudíte, pretože krč v lítku vás vytrhne zo spánku? Možno patríte k ľuďom, ktorí majú studené nohy aj v lete. Dáte si dvoje ponožky, prikryjete sa, ale chlad prichádza zvnútra, hlboko z kostí. A keď idete na prechádzku, musíte sa čoraz častejšie zastaviť, nie kvôli výhľadu, ale preto, že svaly pália a nechcú pokračovať. Mnohí pacienti mi hovoria, ach pán doktor, to je vek, s tým sa nedá nič robiť. No to nie je pravda. Tieto príznaky tôtie, mravčenie, ťažoba, chlad sú tiché varovné signály tela. Ukazujú, že tepny a žily potrebujú pomoc, lebo krv sa nedostáva tam, kde je potrebná. Ignorovanie môže viesť k ranám, trombóze, či v najhoršom prípade infarktu alebo mozgovej príhode. Dobrá správa je, že príroda nám dala účinný prostriedok. Nie drahý liek, ale jednoduchý červený prášok, ktorý má mnoho ľudí v kuchyni. Ukážem vám, ako toto korenie môže podporiť upchaté cievy, aktivovať krvný obeh v nohách a prečo správne dávkovanie rozhoduje o tom, či lieči alebo škodí. Prezradím aj ranný nápoj, ktorý chráni cievy ešte pred raňajkami. Najprv však musíme pochopiť, prečo sú postihnuté práve nohy. Predstavte si cievny systém ako cestnú sieť. Nohy sú najvzdialenejší bod. Krv putuje dlho nadol a ešte ťažšie späť proti gravitácii, k srdcu. Po 50-ke sú dve hlavné príčiny, prečo sa tento cyklus spomaľuje. Prvá je upchatá diaľnica, nazývaná periférne arteriálne ochorenie. Rokmi sa v tepnách ukladajú tuk, vápnik a cholesterol. Zúžia priemer ciev a okysličená krv sa nedostane do chodidiel. Svaly začnú dusiť, najmä pri námahe. Preto pri chôdzi vzniká ostrá bolesť, ktorá zmizne hneď po zastavení, typická choroba výkladov. Ďalšie príznaky sú bledá pokožka, studené nohy, vypadávanie chlpov, lámavé nehty. Druhou príčinou je spätný tok, chronická žilová nedostatočnosť. Ventily v žilách zoslabnú a krv sa vracia späť, hromadí sa v nohách. Nasledujú opuchnuté členky, napätie, krčové žily a ťažoba. Fajčenie, cukrovka, vysoký tlak či málo pohybu proces zrýchľujú. Milióny trpia denne. Preto musíme hovoriť o riešeniach, ktoré neriešia len príznaky, ale koreň problému. Červený prášok je kajenské korenie, obyčajný mletý kajen zo sušených čili. Mnohí ho poznajú len ako korenie, no môže pomôcť cievam. Zodpovedná je kapsaicín, látka spôsobujúca štiplavosť. V tele má fascinujúci účinok. Výskumy ukazujú, že kapsaicín okamžite rozširuje cievy tým, že uvoľňuje hladké svaly v tepnách. Zvyšuje produkciu oxidu dusnatého, ktorý udržuje pružnosť ciev. Má protizápalové účinky, spomaľuje aterosklerózu, riedi krv a znižuje zhlukovanie krvných doštičiek. Mnohí cítia teplo v rukách a nohách. Je to normálne. Receptory vnímajú teplo, telo rozširuje cievy. Ale dôležité je správne použitie. Priveľa dráždi sliznicu. Kľúčové je dávkovanie. Vyvinul som jednoduchý ranný rituál, nápoj na podporu krvného obehu. Ráno je ideálne, lebo po spánku je krvný tok najpomalší. Príprava: pohár teplej vody, šťava z polovice citróna, štipka kajenského korenia. Dobre premiešať. Piť ráno nalačno a počkať 15 až 20 minút pred raňajkami. Môže sa objaviť jemné pálenie, ale nemá bolieť ani spôsobovať nevoľnosť. Citliví môžu piť cez slamku. Neplatí zásada viac je lepšie. Telo si musí zvyknúť. Prvý týždeň zostaňte pri malej štipke. Neskôr, ak je všetko v poriadku, dávku zvyšujte. Ideálna je štvrtina lyžičky denne. Ak neznášate štiplavosť, môžete môžete pridať do jedla alebo užívať kapsuly s približne 40 000 HU s jedlom. Skôr než však utekáte do kuchyne, existujú ľudia, ktorí v žiadnom prípade nesmú užívať kajenské korenie. Tu je obzvlášť dôležitá opatrnosť. Prírodné prostriedky pôsobia silno a preto môžu mať možné vedľajšie účinky alebo interakcie. Ak trpíte zápalom žalúdočnej sliznice, žalúdočnými vredmi, akútnou gastritídou,
Silným refluxom alebo citlivým dráždivým črevom kapsaicín môže tieto ťažkosti zhoršiť. Je potrebná opatrnosť. Rovnako citlivá je kombinácia s liekmi na riedenie krvi, ako sú Marcumar, Warfarin, Aspirín, Clopidogrel alebo Plavix. Kajenské korenie samo o sebe riedi krv. Kombinácia môže nadmerne zriediť krv a výrazne zvýšiť riziko vnútorného krvácania z nosa alebo modrín. V takom prípade sa musíte poradiť s lekárom. Ak vás čaká zubný zákrok alebo iná operácia, mali by ste kajenské korenie vysadiť aspoň 2 týždne vopred, aby ste predišli riziku krvácania počas zákroku. Pri veľmi vysokom, zle kompenzovanom krvnom tlaku je tiež potrebná opatrnosť, pretože bezprostredne po užití môže tlak krátkodobo mierne stúpnuť. Ženy v tehotenstve alebo počas dojčenia by sa mali vyhnúť terapeutickým dávkam. Dôležité je aj to, že tento prostriedok nenahrádza lekárskú liečbu. Ak náhle pocítite silnú bolesť v nohe alebo sa noha stane bledou a studenou, ide o urgentný stav. V takom prípade musíte okamžite ísť do nemocnice. Ešte jeden bod, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý. Na internete sa často veľa sľubuje. Vypite tento nápoj a všetky choroby zmiznú. Ja takto nepracujem. Som lekár a realista. Čo kajenské korenie skutočne dokáže a čo nie? Nedokáže odstrániť už výrazné krčové žily. Žila, ktorá je mechanicky roztiahnutá, sa nijakým práškom na svete neobnoví. Nedokáže ani cez noc spriechodniť takmer úplne skalkifikovanú artériu, ale dokáže veľmi veľa. Môže zmierniť príznaky, znížiť pocit ťažkých nôh, znížiť bolesť pri chôdzi, pretože zlepšuje mikrocirkuláciu v svaloch a najmä môže pomôcť zastaviť progresiu ochorenia. Chráni ešte zdravé cievy a zabraňuje tvorbe nových usadenín. Kajenské korenie je mocný spojenec, ale funguje správne len vtedy, keď je podporené vaším životným štýlom. Aby sa krv dostala späť z nôh k srdcu, telo potrebuje mechanickú pomoc, lítkovú svalovú pumpu. Pri každom pohybe nohy svaly stláčajú žily a posúvajú krv smerom nahor. Preto existujú 3 jednoduché veci, ktoré by ste mali robiť denne. Každodenná chôdza je najdôležitejší základ. Pokúste sa chodiť asi pol hodiny denne. Ak sa objavia bolesti spôsobené tzv. Chorobou z výkladov, použite intervalovú metódu. Choďte, kým sa bolesť neobjaví, zastavte sa, kým nezmizne. A potom pokračujte. Tento cielený podnet prinúti telo vytvárať nové malé obchádzkové cievy, tzv. Kolaterály. Druhé cvičenie je cvičenie pri čistení zubov. Zvykajte si ráno a večer pri čistení zubov stúpať na špičky a pomaly sa spúšťať. Opakovane asi 2 minúty. Tým sa stará krv z lítok okamžite vytlačí späť do obehu. Existuje len málo jednoduchších a účinnejších opatrení. Tretím bodom je správne uloženie nôh. Keď večer ležíte na gauči, vyložte si nohy, ideálne tak, aby boli chodidlá o niečo vyššie ako srdce. Podložte si ich vankúšom. Gravitačná sila uľahčuje návrat krvi a opuch výrazne klesá. Ďalšia denná rada: neskladajte nohy cez seba pri sedení. Aj keď to vyzerá elegantne, pritláčate tým najdôležitejšiu žilu v zákolennej jamke, ako zalomenie záhradnej hadice. Položte obe nohy pevne na zem. Máme ranný nápoj a každodenné pohybové rituály. Aby to však bolo skutočne kompletné, mali by ste do stravy zaradiť 4 ďalšie prvky, ktoré pôsobia ako turboposilňovače pre kajenské korenie. Voda je prvý a najdôležitejší stavebný prvok. Znie to banálne, ale ak pijete príliš málo, krv zhustne ako sirup a zle prúdi cez úzke cievy. Povinné sú 1 až 2 litre vody alebo bylinkového čaju denne, druhým pomocníkom je cesnak. V kombinácii s kajenským korením vytvára skutočné silové duo pre vaše cievy. Cesnak udržiava steny ciev elastické a znižuje hladinu cholesterolu. 1 strúčik denne, čerstvý alebo mierne dusený, môže robiť zázraky. Omega-3 mastné kyseliny by sa mali tiež pravidelne objavovať na stole. Mastné morské ryby ako losos, makrela alebo sleď, alebo alternatívne riasový olej majú silný protizápalový účinok a zabezpečujú, aby vnútorné steny ciev zostali hladké, takže sa na nich usádza menej usadenín. 4. odporúčanie môže byť prekvapivé. Horká čokoláda. Môžete si ju dopriať, ale musí obsahovať aspoň 70% kaká,
ešte lepšie 85%. Obsahuje flavanoly, ktoré, podobne ako kajenské korenie, podporujú produkciu oxidu dusnatého a tým rozširujú cievy. Malý kúsok denne je skutočne medicína, nie hriech. Zhrnuté. Poruchy prekrvenia nie sú osud, ktorý musíte prijať len preto, že starnete. Vaše telo má úžasnú regeneračnú schopnosť. Cievy nie sú pevný potrubný systém, ale živé tkanivo, ktoré reaguje na podnety. Ranným nápojom z kajenského korenia a citróna dávate štartovací impuls. Cvičeniami lítok a každodennou chôdzou udržiavate pumpu aktívnu. A s dostatkom vody, dobrou stravou a trochou trpezlivosti vytvárate optimálne podmienky pre vaše cievy. Predstavte si, že môžete opäť prejsť dlhšie vzdialenosti bez neustáleho zastavovania. Predstavte si, že vaše nohy sú večer v posteli konečne teplé. Predstavte si, že ten ťažký, unavený pocit v nohách zmizol. To všetko je možné, ale musíte urobiť prvý krok. Začnite pomaly a buďte trpezliví. Cievy, ktoré trpeli 10 ročia, sa nezahoja za 2 dni. No po 4 až 6 týždňoch väčšina ľudí pocíti výraznú zmenu. Teraz je to na vás. Ak to chcete vyskúšať, napíšte do komentárov: áno, vyskúšam to, alebo položte svoje otázky. A ak premýšľate, čo môžete urobiť večer navyše pre lepší spánok a podporu pečene, existuje nápoj, ktorý by ste mali vypiť pred spaním. Pomáha pečeni pri jej nočnej práci a podporuje hlboký regeneračný spánok. A to je rozhodujúce pre vaše srdce.